Klidně můžeš říct i tu story s tím Terezem, že už jsem to slyšel v jiném rozhovoru. Promiňte, budu se rouhat, ale asi bych byl tím futbalistou. Tyhle mi lidi myslí. Jak vypadá tvůj ideální den, takový ideální, šťastný, naplněný den EGA? Ahoj, vždycky jsem říkal, že robím to, co chcem. A protože miluji hudbu, tak co může být víc, než tady mít člena Kontrafaktu, legendárního Kontrafaktu. Ahoj. Ega asi představovat nemusím. A dneska se budeme povídat hodně o fotbale. A můžeš nám říct na začátek, jestli jsi hrál fotbal a případně jak jsi se k němu dostal? Hrál jsem fotbal, když jsem byl malý, tak dostal jsem se k fotbalu tak, že tátko můj ma brával vždy na fotbal. A keď som bol malý, tak fajtovala sa medzi sebou Trnava a Košice. A my bývame blízko Trnavy. A vtedy Trnava bola veľká, aj teraz stále má veľkú fanúšikovskú základňu, takú ortodoxnú. No a tam si pamätám, že ma brával aj na piešťanský futbal vždycky. Uh-huh. Ma brával aj hentam, lebo on tomu strašne fandí doteraz. On má aj permanentku. A raz som ho zobral, no, potom za to do Liverpoolu za Škrtelom, tak som mu to jak keby sa revanšoval, to ma celkom naplnilo. A takže on ma brával vtedy. Ja si pamätám, že sme boli na tej Trnave a že tam bolo 30,000 ľudí. Uh-huh. A chodíš pravidelne takhle na fotbal, nebo na to moc nemáš už čas? Už ani nie, lebo cez víkend vždycky hrám. Uh-huh. Vieš, síce to býva v nedelu, a v nedelu občas idem. Naposledy som bol na Bardejovský. A tvůj oblíbený tým teda asi bude pořád platit, že tam, kde hraje Martin Škrtel, tak to je tvůj oblíbený tým? Jasně, přesně, teraz je to Fenerbahče. Uh-huh. Je pro mě oblíbený, je mi jedno, že za jaký hrá tým, nemusí to být můj oblíbený tým, ale Škrtel je můj oblíbený hráč. Uh-huh. Lebo já jsem těž bol obranca, vždy viac jak útočník, aj v životě. A proč zrovna Martin? Protože na Slovensku i Marek Hamšík a spoustu i dalších fotbalistů, tak proč zrovna Martin? Jako říkal jsi, že obránce, ale jestli tam je ještě něco, jestli se znáte třeba víc osobně. Viděl jsem v jednom klipu, že byl, myslím, Hraj. Ano, poznáme se osobně. Ani nevím už, kdo nás zoznámil, ale vím, že on byl velký fanoušek Kontrafaktu. A víš, těch prvých albumů, prostě to stále mi repoval, to věděl naspaměť vždy. No a tak sme sa nejako prepojili, až nás on pozval raz do toho Liverpoolu. Uh-huh. Aj sme u neho boli, on býval v takej uzavretej štvrti, vedľa neho býval Fernando Torres. A ešte tomu ešte išli karty, to boli tie najlepšie časy Liverpoolu vtedy. Vtedy porazili Real Madrid doma nejakých 4-1, tuším. Uh-huh. A na tom zápase sme boli. No a potom som tam bol ešte raz s kámošmi, teda a boli sme aj jednu noc u toho Škrtela. On nás pozval k sebe domov, tak to bol veľký zážitok. Klidne môžeš říct i tú story s tým Terezem, že už som to slyšel v jednom rozhovoru. No, to už som hovoril. Jo, som to slyšel v jednom rozhovoru. No, neviem kde, ale niekde som to slyšel. Jasné, no, veď išli sme von, že vedľa neho hneď býval v dome. Tak sme išli pozrieť akurát sa svietilom v obývačke a on tam sedel v obývačke, dačo so ženou. No a jak nás zbadal vonku, tak zhaslo sa zrazu celé obývačky. A odtedy mu nešla karta. Na to som čekal, na tohle. A prožíváš nejak zápasy třeba reprezentace, když hraje Slovensko? Tak máš, je to nejak víc emotivní, nebo akože sa jenom podíváš? Jasné, prežívam to. Prežívam to. Tak ako ja teda si myslím, že do toho vidím. A prežívam to dosť. Samozrejme, vidím každú chybu, ale čo môžem ja hovoriť? Oni sú skvelí. Podľa mňa máme momentálne skvelý tým. Mm-hmm. Máme, neviem, či za sebou, alebo teraz momentálne, alebo ešte aj pred nami máme, ale skvelú generáciu futbalovú. Škrťo, Hamšík, to sú frajeri veľkí. Mm-hmm. Aj tí chalani ostatní, čo sú tam, sú super. Aj keď sa dajú dokopy ako tým, tak sa mi zdalo, že to tam funguje, teraz v poslednej dobe, že fungovala tá chémia medzi nimi. Uh-huh. Dokonca sme my ako reperi, som ich
začal som nás ako scénu reperov prirovnávať k ním, k reprezentácii, že možno keď hrajú každý vo svojom týme, tak na seba aj vieš, si zanadávajú, jak my reperi, ale keď majú hrať v repre, tak stoja pri sebe. A to by som chcel, aby tak bolo aj na scéne našej. Že každý hrá si za, síce za svoj tým, ale mali by sme myslieť aj na tú celistvosť tej kultúry. Souhlasím. A neměl jsi nebo nechtěl by si někdy třeba si zahrát jako nějaký zápas mezi reperem a myslím ve fotbale, nebo možná už jste hráli. Víš něco takového organizovanějšího, nebo něco většího? Aha, to ano, to by som dal. Už keď to má být nějaké strašně profesionálne, tak není som profík futbalový, ani sa mi na to nechce hrát. Mám rád, keď sa to berie, tak OK, vieš, ale hrávam. Tento rok sme hrávali, Pilsi ma zavolal na taký futbal v Bratislave, lebo som prebýval v Bratislave. A tam som chodil pravidelne na futbal. Reperský som to volal v útorok, tam ma zavolal Pilsi, tam chodia rôzni freelanceri, chodí tam Teo, taký ten, čo má tú moderátorskú reláciu, takú o mode. A potom ja ho ešte poznám zo školy a to bolo úplne úžasné. Som sa strašne tešil každý útorok. Ale jako repeři, myslím, že by se spojila třeba československá scéna, tak ty největší jména, tak to jste proti sobě nikdy nehráli. Protože já vím, že spoustu z nich, no, spoustu z reperů... Jasné, že polka scény jsou bývalí futbalisti. Tak možná námět pro mě něco takového myslet. Čo? Možná námět pro mě něco takového myslet. No jasné, bylo by to super, dokonce to organizoval někdo u nás v Bratislave, reperský futbal, a hrál se zápas reperi versus muzikanti. Vieš, taký jazzový. Lexo to organizoval, a ten R&B spevák Alex. A bolo to, ale ja som sa tam nezúčastnil, ale viem, že Mike tam bol a že bol v bráne. Lebo on je bývalý bránkar. A co FIFA? Hraješ FIFU? Jasne, jo. A chováš si to stejně jako Polí, který hází ven i ovladače a tak? To jsme se na to mega smáli, protože on jednou říkal, že už držel normálně televizi u okna. To mi řekl v tom rozhovoru, že už chtěl mě vyhodit televizi z okna. To já nie zas. Ale hrál jsem raz tak dlho jsem hrál, že jsem až si, víš, na tom nejtěžším móde, jsem dával si vždy Real a proti sebe Barcelonu. A hral som najťažší mód a hral som to až dovtedy, kým som ich neporážal. Barcelonu, vieš, že bežne, že stále po sebe. A proste to už som, potom už som to dával, vždycky som vyhral, už som vyhral aj že 3-1. Vieš, to keď máš najťažší mód, keď vyhráš, že 2-1, tak si, vieš, odfukuješ. Teda aspoň ja som to tak mal. Ale keď už som bol jasný, že vyhrávam, no tak už bolo ráno a niekto sa zobudil a dal si so mnou zápas. A hneď ma porazil. Takže nevím. Ale ono to je úplně něco jiného, protože když hraješ proti počítači, ono se to chová úplně jinak. Když hraješ proti někomu, kdo to hraje. A i ten počítač je třeba lepší, ale ono, jak si zvykneš na počítač, tak... Ano, lebo počítač, jsou tam také různé taktiky, čo jsem objavil. Prostě, že keď držíš počítač, keď ho držíš stále v kruhu, že víš, jak jsou hráči, tak keď nemůžeš nechat počítač výjsť z toho kruhu všetkých hráčov, jakýby, že vždycky musíš být za ním. Že vieš, nemôžeš pustiť z toho kruhu a to keď robíš, tak normálne začne haluziť. Aha, vidíš, tak to som aj nevedel. K tomu som dospel, ale neznamená to, že by som vyhrával vždy. Momentálne, vieš, ako náhle chvíľu pauzuješ vo FIFA a niekto zamaká, tak ide. A teraz títo mladí chalani, čo sú Klajso napríklad od nás z Piešťan, od Joffreho, takého repera, ten je úplne bezchybný skoro. Vieš, s ním je taká hra, že nemôžeš si dokonale spraviť jednu chybu, už ho máš. Ale je to sranda, no. Ale momentálne je dobrý zajac z hákru. Teďka bych trochu odbočil od fotbalu. A ty si vydal nový album Precedence. Už ho mám koupený, už mi hraje v autě. Jo. A hrozně se mi tam líbí písničky. Ať už to je Keď prídem domov, anebo je nám to úplně jedno, co jste vlastně včera natáčeli klip. Tam jsi měl kámošku. Přesně tak. A už předtím jsem pardon. Moje hrozně oblíbené písničky Nezávislost, anebo Hraj, tak myslíš, že to bude něco podobného, jakože to bude mít taky takovýhle boom? Tak jako ono už se 10 000 predalo, CDček, čo je pre mňa... Pre mňa už to bola satisfakcia, už keď sa predalo 5 000, lebo ja som nebol zvyknutý predávať
akože kúsi CD-čiek. Mm-hmm. Vieš, reperi alebo možno aj celkovo muzikanti v Československu žijú z koncertov. Mm-hmm. Takže predaj alebo neviem, čo si sa ty pýtal, ja, že či, to tam, či je tam taký boom. Mm-hmm. Skladba Robím to, čo chcem je... To je skvělá, taká... tu som jej neříkal, že to, tá je ako veřejne šla. Áno, tá je z toho albumu. Mm-hmm. Potom druhý som vydal single Meste snov, to tiež už má nejaké 2 milióny, to je tiež paráda. Lebo tam nemám ani žiadny featuring. Mm-hmm. Vieš, väčšina reperov teraz, keď vydáva, tak si zavolá nejaký na istotku featuring. Mm-hmm. Ale no, Robím to, čo chcem, to som robil sám. A druhý single som vydal s Pauli Garantom a Lukasom, čo bolo tiež dobrá voľba, lebo to mm-hmm. tiež nebol otrepaný feed, lebo všetci, vieš, sa robia medzi sebou. A tretie bolo to V meste snov, to tiež bolo samostatné. Tiež už to má okolo tej dvojky, to je paráda. Mm-hmm. Vieš, musím podporovať aj R&B. Chcel by som. Aj vidím z toho plody, že niekoho to nakopáva. Já třeba ani jsem neříkal pro ty skladby jako V meste snov nebo Robím to, čo chcem, protože podle mě to už všichni znají, jak už to hraje. Aha, tak a že či ještě něco z toho albumu bude mít taký velký buzz? Já určitě si myslím, keď se vozíme my, tak to, nebo keď se vozíme, tak to si myslím, že v autě a to mi hraje pořád. To právě Kuba, který jezdí se mnou. To mi stačí. Tak. To mi stačí, keď je hudba mezi lidmi. Uh-huh. Je mi jedno, že čo je na lente, jaký cloud, ale jsem rád, keď je hudba aj mezi lidmi. To ma teší. To ma vždy teší. Som rád, že mám pre koho hrať. No, takže, keď sa vozíme, si spomínal. Mm-hmm. Tá skladba už má na iTunese, má hviezdičku, akože že má buzz. Mm-hmm. Tak tu ešte možno natočíme s Benom Kristovom videoklip. A ešte Flexim ako God chcem natočiť. A vlastne veľa tam je pesničiek, veľa skladieb tam je na videoklip, celkom vhodných. Ale už som celkom uspokojený a nechcem zase vyskakovať z ladničky nikomu, tak sa teraz fokusujem na turné, ktoré organizujeme, ak som premostil v poslednej chvíli. Takže dneska sme točili, aj som tu v Prahe preto, lebo sme točili vizuály na turné, lebo už niekoľko rokov si hovorím, že treba posunúť niekam vystúpenia reperské, lebo to začína byť také podobné, tak, vieš, tá úroveň. Takže chcel vymyslieť niečo úplne nového? Áno, chcel som vymyslieť niečo úplne nového a dospelo to až tam, že do toho, vieš, aj išli nejakí sponzori, že to bude audiovizuálne, bude tam veľká letka, proste budú tam veľké efekty. Bude to síce obmedzený počet koncertov, to na tom je jediné, a že to nemôže prísť všade, taká veľká show do každého klubu, ale bude to určite extraordinárny zážitok. A jak to máš s knížkama? Čteš nějak knížky? Čítam. Aj som čítal, keď som bol malý. Som čítal strašne moc, veľa. Tak ja pro tebe, mám pro tebe jeden dárek tady. Tak? Protože to je moje knížka, kterou jsem napsal o Mourinhovi. Dobre, a vevnitř máš ještě věnování. Tak to si přečti až doma, ale. Dobre. Až budeš mít, tak. Takže takto si to... Dobrý pohľad. Nie je mysel futbalového trénera zaujímavejšia asi na knihu, ako mysel Joseho Mourinha. Aj keď niekedy... Potom ma mrzelo, keď odišiel z Reálu a on to s tým Reálom nedokázal, lebo on bol môj najobľúbenejší tréner v tých časoch. Aj Chelsea som mal rád. Jediné, prečo som nemohol Chelsea faniť, bolo kvôli Škrízimu, ale potom, akože mal som ich vždy rád, nie vždy, odkedy tam došiel Ibrahimovi, či oni. Torres? Nie, odkedy tam došiel ten Rus, čo to kúpil. Abramovič. Abramovič, ale mal som ich rád aj predtým, lebo to znelo tak zaujímavé, to Chelsea. Mm-hmm. A že on, keď išiel kupovať Chelsea, ten Abramovič, že letel ponad Londýn, a tu mu ukazovali, že tu je Tottenham, tu je toto, a že Tottenham bol pre neho príliš stoková štvrť. Tak, a Chelsea je taká snobská štvrť, tak preto zobral Chelsea. Aby akože bol v Chile viac. No a Mourinho bol skvelý, keď to tak na seba nejako vedel strhnúť, ten tlak. A potom v tom Reále mu to nevychádzalo, tam sa mu niečo... Podľa mňa to iskrilo medzi ním asi a
Guardiolom, čo já vím. Jo. Je to tam, ano. To je v té knižce hodně, hodně popsané. No. Ano. No, tam, když až to budeš číst, tak vlastně tam máš úplně popsané, jakože ono o Mourinhovi už asi 4 nebo 5 knížek v Čechách, ale jsem to právě psal trošku jinak, že víc tam, proč se ty věci děly, než co se stalo, a spíš tam vysvětlil, proč se to dělo. Jasně. Takže tam máš i vysvětlený, proč se třeba hádal s Guardiolou, ano, protože on ho třeba trénoval Guardiolu, to se moc neví. Fakt? Fakt? On ho trénoval sice jako asistent, aha, ale Guardiola byl v té době kapitán a on ho trénoval jako v Barceloně ještě, což třeba nikdo neví. A jsou tam jako zajímavé věci, že on třeba vůbec nemá rád Barcelonu, nebo obecně se to ví. To za to milujem. No, ale jednu věc, co řekl, tak on řekl, myslím, že to byl rok 98 nebo 99, tak on řekl, když vyhrál právě s Barcelonou pohár jako asistent, tak řekl, že Barcelona v mém srdci vždy a navždy. To vyhlásil před třeba 100 tisíci, 200 tisíci lidma. Jasně. A to je třeba věc, co se vůbec také nešíří. Aha. Hej, tak ono ťažko je, že fandiť jednému týmu, je to o peniazoch strašne. A dneska akože povedať, že ktorý tým a nejak to súdiť, je to o peniazoch. Yeah, a je to ich práca pořád, no, takže. Je to práca, ale ja si hovorím, že pokiaľ sú také strašné peniaze a tak veľa sa okolo toho robí, okolo futbalu, okolo toho, že chalani nejakí behajú za loptou a snažia sa ju dostať za nejakú čiaru, tak nemôže byť na tom svete až tak zlé. Dokedy sa toto, vieš. Jo, to je častý téma, ktorý lidi vždycky načnou, no, že fotbalisti sú preplácení a tak. A ono, no, to je dosť jednoduchý, no, to máš vlastne stejný ako s tebou. No, že lidi proste chodí na ty fotbaly a platí za to. Áno. Stejne ako chodí také na koncerty. Áno, presne. Keď si kupujú tie dresy, tak by boli blbí, vieš, tak aby to nechali všetko vedeniu. Áno, tak to je aj u nás, že keď proste sa tých CDčka kúpia a tie peniaze za to sú, tak bež, radšej si ich zoberieš ty, než niekto, neviem. A ono třeba i u tebe, že jo, to je o tom, že když si lidi si koupí CDčko nebo přijdou na ten koncert, místo toho, aby to stahovali, tak ty z toho potom můžeš udělat lepší klip, že jo? Á, jasne, totálne, tomu ver. Jako, ja väčšinou polovicu investujem naspäť. No, ja tím chci říct, jako, že je to i důležitý, proto je. Víš, když ti někdo třeba poslouchá a poslouchá třeba jenom z YouTube, tak to není takové, jako když si prostě koupí to CD nebo zajde na ten koncert, že tím tě vlastně podpoří. Koncert je jediné, čo nám zostalo, pravdu povediac, lebo všetko ostatné už je dostupné, ale to, čo sa nedá napáliť, keď prišli napalovačky, to, čo vieš, sa nedá pozrieť na YouTube, alebo je ten live zážitok. A z toho podľa mňa žijeme. Z tých živých vystúpení. Ďakujem Bohu. Asi měsíc zpátky, no možná už je to díl, jsem se koukal, jsi měl rozhovor v Hip Hop Reality, to je hrozně dlouhý, asi hodinu a půl to měl. Ano, může být první, no. No a tam hrozně se mi líbil ten rozhovor, že jsi šel, jsem měl rozhovor jako z více, ale líbilo se mi, že šli jste tam hodně do hloubky a líbilo se mi i, co jsi jako říkal, nebo jak jsi to spíš říkal, víš, že to bylo taky hodně vědomý. A víš, že u reperů se říká takové, že, jo, že už mají ten úspěch a že už jako mají velké ego. A u tebe mi to právě přišlo, že jsi hrozně pokornej. A hrozně se mi to líbilo, víš, bylo mi to takový příjemný ten rozhovor. To jméno ma bičuje k tomu možno, aby som si dával na to ego pozor. A ja, víš, dostaneš pár prepleskov od života, potom si založíš možno aj rodinu, máš decka a víš, zrovna ťa to. Vieš, není to, vieš, čo sú tie pravé hodnoty. Ja som není zase žiadny nejaký príklad, ktorý by mali masy nejak nasledovať. Každý by mal sa snažiť byť lepší než ja ešte. Tak minimálne to, že ste vlastne i spolu, teda ženuli ste dlouho, což třeba není moc taky běžný mezi reperama. Takže podľa mňa je to práve príklad, ktorý by sa mohol... OK, v tom, hej, určite v niečom, hej, ale nechcem sa vôbec vyvyšovať ani robiť zo seba príklad, ani nemám rád kult osobnosti. Nemám rád kult osobnosti a myslím si, že ľudia by sa mali kláňať jedine Bohu. A samozrejme, ja si beriem príklad v tom, určite. Ale nechcem sa tváriť, že poďte ma nasledovať, ani nechcem takýto kult vôbec tvoriť. Ale minimálne je to z mojej strany inspiratívne. Okay. Ja to si vážim, Jaško. A
Jak vypadá tvůj ideální den, takový ideální, šťastný, naplněný den ega, ať už se to týká hudby, rodiny, koncert, čehokoliv. Prostě ten ideální den, kdyby si chtěl říct. Ideální den je, že se zobudím, zbadám svoje dvě murky, vyboškávám jich, potom idem něco robiť, lebo nerád sedím doma, víš, celý deň. Tak rád něco robím. No a večer si rád pozrem, rád si láhnem so ženou, pozrem nějaký film. Teraz to máme trochu ťažšie, čiže je to pre mňa o to vzácnejšie, lebo sú tam tie decka, víš, tak už si nemůžeme jenom tak kdykoliv, víš, vrznout. Takže to je pre mňa vzácné. A teraz, jak jsme tu v Prahe, decka jsme nehali s babkami, tak ideme jak zajace. To je tiež celkom jeden z ideálnych dní, ale nemám jeden ideálny deň, lebo nemám rád stereotyp. A môj ideálny deň je taký, ktorý prežijem niečo, čo som ešte nezažil. A samozrejme je ideálny deň, aj keď som v štúdiu a nahrám niečo, nejakú novú vec. Mm-hmm. To ma vždy naplňa veľmi moc. Tak je teba futbal snáď. Určite. Hrávaš? Hraju, ale už nehraju na profesionální úrovni, okay. Spíš teďka jako komentuju a pro jako tu knížku. Dobre. Tak držím palce, Jibo, povím. Děkuji, jsem rád, že jsi přišel. Konečně to někdo začal robiť. Jinak teďka tady máme ještě otázky od fanoušků a jsou to jenom lidi z uzavření skupiny, kteří mají knížku a jdem se teda podívat, co nám psali. Lepo. První vlastně otázka. Tady píše Matko, že jsi vystudovaný právník. Ano. A jestli bys si viděl představovat, že bys někdy pracoval třeba jako fotbalový agent. Samozřejmě, kdybys nedělal hudbu. Ano, určitě. Vím, aj to sledujem, to agentstvo, to je taký zvláštní. Pozerám na to tak trochu aj s prižmúreným okom, keďže zarábajú vlastně na někom druhom. Ale asi sú potrební. A musia brať strašné veže peniaze za to, že podpísali jedného hráča jednému veľkému týmu, tak proste čau je za vodou. Ale asi to má svoje opodstatnenie. Rozhodcovia to vedia dosť ovplyvniť, čo sa týka, keď vtedy ten Henry dal tú ruku, tak sa mi zdá, že ich možno aj trochu rozhodcovia vypískali hneď z majstrovstiev sveta, vtedy boli v Juhoafrickej republike potom. A aj tak hneď vypadli, ani nepostúpili, ani Taliani. A ešte jedno mužstvo tam bolo také, ako keby, ktoré sa tam dostalo, ktoré tiež sa mi zdá, že proste tí rozhodcovia, takže to ma trošku štvalo v poslednej dobe, že tí rozhodcovia to vedeli dosť ovplyvniť. To by se mělo vyřešit, protože v Anglii už testují vlastně systém, který má jeden rozhodčí na hřišti a druhý ho má ve sluchátku a ten to kouká na monitoru. Takže může se tam pustit zpětně, ale teďka už to testují na ty důležité rozhodnutí. Tam jsou velké haluze přitom. Ano, ale nevadí, no. A ještě jsem chcel povedať, aha, môj najobľúbenejší hráč je Ronaldo a nie Messi. Preto, lebo Messi je, vieš, on sa narodil tým, že je taký nízky, tak on má tú predispozíciu byť lepší tým, že je taký proste malinký. Ale to normálny človek nemôže dosiahnuť. Čiže to pre mňa není až také inšpiratívne. Chápeš, lebo on to dostal jak keby nadelené od prírody. Samozrejme, že je úžasný, ale vieš, pre ňoho je tá lobda takáto. Dobre, ale Ronaldo preto je mu najlepšie, lebo on to iba vymakal. Čiže to môže dokázať aj ty. Vieš, iba tým tvrdým makaním. Ja som čítal nejaké knihy, on bol pre mňa veľkou inšpiráciou. To souhlasím, to je i spoustu jako zajímavostí s tím, že on prostě zůstával na tréninku, jeho musel jenom vyhánět z posilovny. Že nabehá za rok víc než Usain Bolt kilometrů. To je smužný, no. Kamer, ty krulí. Teďka otázka od Dana. Kdyby jsi mohl vybrat, byl by si fotbalista anebo rapper? A dejme tomu, že bys byl fotbalista na úrovni Ligy mistrů, nějakého většího týmu. Promiňte, budu se rouhat, ale
asi bych byl tím rád tím futbalistou na úrovni ligy mistrů. Ale samozřejmě jsem spokojený s tím, co mám. Milujem aj rap, milujem aj futbal, len nemal som tie situácie, že by som sa stal novým futbalistom profesionálnym. Ja som začal hokejista, ako hokejista. A potom som skúšal aj futbal. A futbal som mal vždy najradšej zo všetkých športov. Ale ako keď som nastúpil do prvej triedy na základnej, tak som sa prihlásil na hokej. A to bol ten šport, ktorý som akože prežíval od malička. A potom som nemohol ísť do hokejovej triedy. Tak to skončilo a potom už som skúšal aj futbal, aj plávanie, hocičo, ale už som sa nevedel chytiť, už boli tie deti lepšie všetky odo mňa a ako dieťa som si to ťažko znášaš, keď si, vieš, predposledný v kuse. Už pol roka tam chodíš stále, vieš. Ale keby som vydržal, no a potom už som sa na iné veci sústredil. Ale je to úžasné. Je to úžasné, aj tá škrťová cesta. Prostě jako se dostal z toho Ruska, a že jsem se s ním o tom aj bavil. Tady otázka od Romana. Jestli si aktivně nebo aktivně sleduješ nějakou soutěž, plus je tady otázka Ronaldo nebo Messi, to už si odpověděl. Okay. A zároveň tady, jestli jsi byl na nějakém velkém zápase, to už si taky říkal, ale klidně můžeš, jestli jsi byl na někom jiným, než ano. Přes Martina Škrtěla. Byl jsem minulý rok. No, Madrid byl parádný. Ten bol super, tam sme išli my dvaja, to som prvýkrát išiel na ten štadión a sme dokonca aj vychytali. Oni prichádzajú na tréning a to je hneď pri tom obchode, čo tam je v tom štadióne, taký oficiálny fine store. Tam sme niečo nakupovali, keď sme vychádzali, tak vidíme, že ľudia tam bežia nejaký 20 metrov odtiaľ, tiež do štadiónu vchod, vieš, taký do podzemia, do garáže a niečo tam vykrikujú, tak som tam išiel a prichádzali akurát na tréningy všetci. A všetci mali Audiny, väčšina A7-čky a len Ronaldo mal A8-čku. Vieš, to im asi dalo Audi. Určite. No a keď som pozeral ten dokument, alebo Paťo Rytmus mi hovoril, že pozeral o ňom ten dokument a že mu neprišlo, že by bol úplne, vieš, že sociálne na tom nejak najlepšie alebo čo. Že to bolo také chladné, že taký proste veľký dom a že tam bol sám a niečo také mi hovorili. Ja som nevidel ten dokument, odkedy mi Paťo na ňu dal takúto recenziu. Že, ale áno, chýbajú ti isté sociálne väzby, keď drtiš celý čas futbal. Vieš, tak on proste nevie niektoré veci, jak sa má. Paris Hilton mu povedala, že je to namyslený McKeesh. Vieš, tak on není tvrďák, vieš, on robil iba futbal a oni poznajú len, vieš, tieto veci, takže on nezažil bitky v baroch, no, rápeš. No, takže to mi nevadí, stále ho sledujem a pozeráme si občas teraz, jak začali z Instagram, jak dáva také tie metrovské fotky niekedy, už sa trochu unormálnil, ale to si posielame medzi sebou za hákru, vždycky, keď dá nejakú fotku, kde je úplne vyzerá, jak trans. Vieš, on je taký navoskovaný ešte, ale je tu veľký frajer, je tu veľký frajer. A odbočil som od čoho? Otázka byla, no, na ten velký zápas, to si říkal teda v tom Madridu. Áno, v Madride, tam sme boli na Manchester Madrid. Ja, a oni keď prichádzali na ten štadión a Pepe zakýval mojej manželky. Takže toho má odtedy rada. máš, áno. Máš, jasné, že ho máš rada odtedy, nie? Nemáš? No mne kebyže zakýva nejaký, vieš, niekto, tak ho mám rád. Aj chalan vo futbale. Však dobre, ale mne chalan. Áno, a mne aj keby chalan, ale aj baba samozrejme, kebyže mi zakýva. Tak vieš, že máš vzťah, si ti to taký dá do hlavy nejaký. A ešte bol skvelý zápas, ma zobral Nissan pred minulý rok, jak bolo finále Ligy majstrov Real Madrid a Atletico. Nebolo to až také zaujímavé finále, to už bolo druhé finále Real Atletico po sebe. Tak tam ma zobrali, len ja som mal deň predtým koncert a som vôbec nespal. A teraz sme išli na ten meeting nejaký obedný s tým Nissanom, tam boli nejakí, vieš, Maďari, nejakí ľudia pri stole. A ja som normálne som tam zaspal, vieš, pri stole cez deň. Láska bola si hrdá na mňa. A ten zápas som si vôbec neužil, lebo som mal postovať veci, vieš, pre Nissan. Jo, tak sa. Takže
A tam bol strašne signál prepálený, takže mi nič nešlo postnúť. Takže som behal po celom štadióne, že kde chytím ten signál, kde mi to postne. Takže to som si až tak neužil, ale tiež to bola sranda. Super, tak jo, tak já ti děkuju, že jsi došel, bylo to super rozhovor. Jo, díky, já, nech se vám darí. Tobě taky, ať se daří dál v tvorbě, ať jsou lidi, ať jsou plný koncerty a snad bude nějaký nový CDčko ještě. Jasně, to bude, určitě chystáme Tvoj Tatko Records, chystá nový Kontrafakt, nový Rytmus, nový Podzem Gang, takže stay tuned a športujte a snažte se být nejlepší.